Ďakujem pekne. Dámy a páni, včera sme s pánom ministrom vnútra stáli takto spoločne, kedy sme oznámili, že vo vzťahu k našim školám sa udial významný, masívny, hybridný útok v podobe oznámenia alebo vyhrážok o bombovom útoku na školách. Povedali sme zhruba o všetkých opatreniach, ktoré sme prijímali od mája do dnešného dňa. Informovali sme aj o tej samotnej skutkovej podstate, čo páchateľom hrozí. Dnes sa tento útok zopakoval na rovnaký počet škôl, aj na konkrétne rovnaké školy rovnakým spôsobom. Máte asi informácie o tom, že sa obdobný útok udial aj v Českej republike. O tom, ako je stotožnenie možných páchateľov, povie určite pán minister vnútra viacej. Vnímame to ako hybridný útok. My o tom interne diskutujeme, ako sa k tejto situácii budeme stávať. Aj včera sme o nej hovorili aj v predchádzajúcich mesiacoch, pretože toto riziko častejšieho výskytu takýchto útokov, či už ide na školskú infraštruktúru, prípadne môže ísť aj na infraštruktúru zdravotnícku, môže v budúcnosti nastávať častejšie. Nechceme podľahnuť tomu, že by sme bagatelizovali, teda zľahčovali túto situáciu a stali sa istým spôsobom už odolní. Musíme byť naozaj primerane veľmi poctiví v tom, ako vyhodnocovať jednotlivé kroky. Naše regionálne úrady školskej správy, ktoré sú v každom jednom kraji, sú v kontakte so všetkými dotknutými školami. Zopakujem, všetky školy majú isté usmernenie, ako postupovať v krízových situáciách, ako pracovať s deťmi, s rodičmi, čo sa má udiať. Každá škola má priadeného príslušníka policajného zboru, s ktorým sú tieto veci koordinované. Dneska sme aj na vláde informovali kolegov o projekte, ktorý sa tu plánoval a plánuje, a to je zabezpečenie silnejšej bezpečnosti škôl. O tom bude hovoriť pán minister vnútra. Ja môžem povedať iba toľko na teraz, že určite budeme individuálne vyhodnocovať túto situáciu, pretože si uvedomujeme, že aj rodičia nevedia, nie sú si istí bezpečnosťou detí, napriek tomu, že asi každý cíti, že je to viac hrozba ako realita, ale ja to naozaj nebudem zľahčovať, pretože zľahčovaním by sme sa mohli dostať do situácie, že tá situácia môže byť zneužitá. Takže veľmi individuálne posudzujeme každú jednu takúto informáciu o tom, ako zabezpečiť bezpečnosť detí, či ich púšťať, ako pracovať s rodičmi, aké informácie budú dostávať. Ale pre túto chvíľu by som sa len opakoval, čo bolo včera povedané, a poprosím aj pána ministra, aby predstavil možno aj tie kroky, o ktorých od maja debatujeme na posilnenie bezpečnosti škôl. Ďakujem pekne. Môžem teda potvrdiť slova, ktoré tu odznieli od pána ministra školstva, ktoré som informoval aj vás ráno po príchode na vládu, že opäť teda došlo, môžeme to klasifikovať ako hybridný útok. A na podobnú sieť škôl bol aj dnes rozoslaný rovnaký e-mail s rovnakou hrozbou. Rovnaký e-mail bol zaslaný aj do škôl v Českej republike. Aj ako včera, aj dnes polícia koná individuálne s každou jednou školou. Včera žiadne potvrdenie možnej hrozby reálnej nám po kontakte s jednotlivými školami nevypadlo do systému. Napriek tomu nepodceňujeme túto situáciu a určite urobíme všetko preto, aby sme zistili, kto je pôvodcom týchto správ. Samozrejme, nie je to jednoduché, pretože ten modus tých potenciálnych páchateľov tohto teroristického útoku funguje na tom, že si niekto zakúpi softwarové zariadenie na Darknete a následne to cez viaceré DNS brány presmerúva lokáciu toho páchateľa. Čiže vystopovať reálne lokáciu aj identifikáciu nie je jednoduché, ale urobíme maximum preto, aby sa nám podarilo zistiť viac. Ale ako tu už bolo povedané, aby sme iba neprichádzali s uisťovaním tým, že polícia koná, pretože ozaj koná, je potrebné, aby sme zabezpečili aj pre rodičov, nakoľko som sám rodič a rovnako aj pán minister, ten pocit bezpečia, aby sa v prípade zopakovania takéhoto útoku, hoci aj každý deň, nemuseli školy opäť evakuovať. Potrebujeme prísť nejakými zásadnými krokmi v rámci prevencie. My sme túto tému samozrejme otvorili už v máji, ale dnes som rád, že sa nám na vláde podarilo súhlas získať aj pána premiéra a všetkých členov vlády, aby sme ju akcelerovali. A ja sa pokúsim v čo najkračšom čase, najneskôr do konca mesiaca, prísť s materiálom na vládu, ktorý bude mať názov Národný projekt kamerového systému pre základné a stredné školy. Bavíme sa zhruba o počte 3200 škôl. Vytvoríme pod ministerstvom vnútra národný projekt, ktorý bude zabezpečovať perimeter škôl.
Zhruba to technické riešenie je niekde v závislosti od infraštruktúry školskej počet 6 až 10 kamerových systémov, ktoré zabezpečia, aby bola plná kontrola nad tým, kto do areálu a perimetra školy vstupuje, aby sme tak vedeli vylúčiť prípadné riziko toho, ak príde podobná hrozba. Policajný zbor má informáciu o tom, či to bola nejaká osoba, ktorá nemá oprávnenie do toho areálu vstúpiť. Chceme, aby to bol podobný systém, ako sme vyhlasili minulý týždeň súťaž na naše radary. To znamená, nie len kamera jednoduchá, ale aj kamera, ktorá vie čítať tvár a tým pádom nám vie vyskočiť aj riziko toho, že okolo školy sa môže pohybovať aj nejaký potenciálny človek, ktorý má už nejaký vedený register trestov. To je vec, ktorú v rámci prevencie prídeme čo najskôr. Ako som povedal, urobím všetko preto, aby, ak sa mi to nepodarí na budúcu vládu, aby najneskôr na tú ďalšiu vládu sme s takýmto návrhom prišli. Bavíme sa o tom, že bude potrebné samozrejme na to vyčleniť aj finančné prostriedky, aby sme ten projekt nejako rozfázovali na jednotlivé roky v rámci realizácie. Tie procesy nie sú jednoduché, ale myslím si, že ten zákon o verejnom obstarávaní, ktorý sme schválili, nám v tomto pomôže, tak aby sme začali čo najskôr. Finančné náklady sa hýbu niekde na jednu školu v priemere od 15 do 20 tisíc takýto kamerový systém. Ak si zoberiete, že máme zhruba 3200 škôl, je to niekde investícia na úrovni zhruba 60 miliónov, ktoré by sme chceli rozvrhnúť na maximálny čas 3 rokov. Projekt, ktorý by bol vyslovene pod ministerstvom vnútra a následne jednotlivé školy, ktoré by mali záujem o takúto ochranu, by sa prihlasovali na ministerstvo vnútra. Je to vo fáze ozaj bod 0,1, ale urobíme všetko preto, aby do niekoľkých dní tento projekt bol na stole, aby ho vláda schválila, aby sme tak dali jasnú garanciu aj rodičom, ktorí majú prirodzený strach o svoje deti, aby vedeli, kto sa okolo ich škôl hýbe, a aby sme potenciálnych, či už ľudí, ktorí majú záujem nejako obťažovať deti, alebo ľudí, ktorí môžu predstavovať akúkoľvek hrozbu, vedeli identifikovať, že sa v takomto perimetri okolo škôl hýbu, prípadne, že tento perimeter prekročili a priniesli tam niečo, čo by priniesť nemali. Ďakujem pekne. Pretože my máme rozbehnutý už projekt veľkého kamerového systému, ktorý zahŕňa aj Slovenskú informačnú službu, Národnú diaľničnú spoločnosť a viacero subjektov, ale rozhodli sme sa, že vzhľadom na tú situáciu, ktorá sa môže opakovať, aby sme neriešili iba všetky prvky kritickej infraštruktúry, tak sme zaradili aj tento bod týkajúci sa škôl, ten vyčleníme na samostatný režim a rozbehneme ho čo najrýchlejšie. Čiže ono to vo veľkom balíku bolo nachystané, ale aby sme túto vec vedeli vyriešiť čo najskôr, tak to urobíme v takomto riešení. Zatiaľ som pred vládou dostal iba informáciu o Českej republike. Určite áno, sme tu k vám v dispozícii. Áno, správne. V prípade toho, ak taká e-mailová hrozba príde, vieme si ten perimeter a celý priebeh, ktorý sa udial 24 alebo 48 hodín pred odoslaním prípadnej hrozby, zanalyzovať a vyhodnotiť, či nejaká podozrivá osoba išla do toho areálu škôl, a potom tie protokoly samozrejme, že sú jednoduchšie. Nemuselo by dochádzať k evakuácii školy, pretože tá evakuácia je vždy v kompetencii, v zmysle nariadenia ministerstva školstva, v kompetencii pána riaditeľa. Dostal by informáciu od policajného zboru, že nebola žiadna podozrivá osoba v horizonte 48 hodín v perimetri školy, tým pádom má on aj uľahčený ten rozhodovací proces. Nikdy neviete eliminovať takéto hrozby, ktoré sa dejú, pretože nevieme, či útočník je zo Slovenska, z Čiech, alebo je to niekto z Filipín, takže takéto hybridné hrozby sa diať budú. To je úplne prirodzené, ale my, aby sme iba na to nejako nereagovali následne, tak musíme urobiť tie kroky pred tým, ako sa takáto hrozba vyskytne. Ešte, ak môžem, ešte doplním jednu vec k tomu, pretože to je naozaj že sled viacerých vecí. My sme pripravili krízovú komunikáciu, aj krízový nejaký plán v rámci škôl. Aj v spolupráci s ministerstvom vnútra, ako má zabezpečovaná byť tá prevencia, kontrola priestorov, evidencia. A robíme so školami, však školy si kontrolujú priestory, aby si to overovali, ako sa komunikuje s deťmi, čo majú robiť pedagógovia.
tak, aby to prostredie čo najviac preventívnym spôsobom si zisťovalo, či sa tam niečo nachádza mimoriadne, iné a tak ďalej. Áno, tá penetrácia do tej školy z vonkajšieho prostredia je tiež jedna z kľúčových vecí, ako ju zabezpečiť. Vybaviť jednu školu kamerovým systémom asi nie je problém, vybaviť všetky školy už je niečo, čo potrvá nejaký čas. My sme o tom od maja hovorili. Tie procesy, keď zoberieme celé obstarávacie procesné zadefinovanie, niečo trvajú. Ja viem, že dnes je ten problém a kamerové systémy budú až o nejaký čas. Takže my individuálne naozaj pracujeme s tými školami. Nechceme zľahčiť tú situáciu, pretože ak by každý deň chodili takéto vyhrážky rovnako, tak všetci sa vlastne dostaneme do pozície nejakej, že latentnej, však to je bežné a potom sa nám naozaj môže stať niečo nebezpečné. Takže my určite týmto spôsobom chceme vyjadriť aj vo vzťahu k verejnosti, aj rodičom, aj možným budúcim páchateľom, ktorí by išli mimo systému hybridných hrozieb, že nepodceníme tú situáciu, až naopak naozaj upozorňujeme, že ide o vážny teroristický útok, za čo hrozia vysoké sadzby. To je dôležité hovoriť, aby si niekto nemyslel, že teda sa ideme zabávať. Zatiaľ z tých informácií, ktoré mám ja od pána ministra, ktoré máme aj z bezpečnostných zložiek, tie hybridné hrozby sa opakovali aj v minulosti v iných krajinách, aj v Ázii. Dôvody, príčiny sú špekulatívne pre mňa. Minimálne pre mňa ako ministra hovoriť, prečo to je, čo tam hrozí, ale proste nemôžeme to nejakým spôsobom oceniť a zároveň nemôžeme ani hovoriť o tom, že každý deň budeme evakuovať školy. A to sme pri školách. Hej. Nechcem tu akože nejakým spôsobom vytvárať paniku, ale už v máji sme diskutovali o zabezpečovaní aj inej štátnej infraštruktúry. To sa nám môže diať a my na to musíme reagovať. Nie, bude to projekt vyslovene v kompetencii policajného zboru a tým pádom príslušné policajné oddelenie by malo prístup k takémuto kamerovému systému. Tým pádom, samozrejme, tak ako si vystačia pri prehľadávaní všetkých hrozieb aktuálne, tak si rovnako budú schopní vystačiť aj pri monitorovaní jedného velínu, ktorý vám detekuje nejaké možné riziko. Áno, preto som povedal, že na vláde bola jednohlasná zhoda, aby ministerstvo vnútra takýto materiál čo najskôr na vládu predložilo a tie zdroje budeme hľadať. Tak je to všetko o tých prioritách. A ja si myslím, že pre túto vládu aj pre nás ako rodičov je bezpečnosť detí na školách jednou z hlavných priorít. Ako potom chceme garantovať nejakú elementárny pocit bezpečnosti pre tých ľudí, ak nie sme schopní takúto jednu vec finančne pokryť. Je to absolútne jasné. Možno, že to vieme nejako štatisticky vám dať takúto informáciu. Pokúsime sa to nejako aj z hľadiska zmien na časov, ale je to aktuálne proces, ktorý je v tom štandardnom režime. Nie je to nejaká prílišná personálna záťaž. Pre nás samozrejme nie je to niečo, čo by sme chceli, aby sa dennodenne opakovalo. Áno, to je vec, o ktorej hovoríme, a to je ochrana kritickej infraštruktúry ako celku. To sa bavíme o miestach, ako sú atomové elektrárne, určité miesta diaľníc, rovnako aj nemocnice, ktoré do kritickej infraštruktúry patria. Čiže my tu máme rozpracovaný projekt, ktorý v nejakom režime je s viacerými inštitúciami. Je to naša povinnosť, aby sme aj toto vedeli chrániť. Ja som niekoľkokrát povedal, že pre nás je podstatné to, aby sa dodržiavala koaličná dohoda, že my ako Hlas nechceme nič iné a že koaličnú zmluvu otvárať nemáme záujem a od našich partnerov chceme iba to, aby sa ctila koaličná dohoda a ja verím, že tento postoj bude dnes aj komunikovaný na koaličnej rade z našich úst určite a že to všetci koaliční partneri budú chápať. Povedal som, že Hlas dlhodobo jediné, čo chce, je, aby platila koaličná zmluva.
Neevidujem toto spochybnenie koaličnej dohody, ale nechajte to na nás, na partnerov. My určite si nebudeme dávať odkazy našim koaličným partnerom takto verejne cez médiá. Ja len jednu vec ešte, lebo okrem, ak môžem pána predsedu doplniť, o čom hovoríme dlhodobo, my vnímame, že vláda bude funkčná vtedy, keď bude plniť svoje programové vyhlásenie vlády. Za nás, za stranu Hlasa, nám podarilo do programu vyhlásenia vlády presadiť veľmi veľa vecí a toto je pre nás dôležité, aby sme ho naplňali. A pokiaľ bude funkčná vláda v plnení programu vyhlásenia vlády, nebude presahovať isté rámce, nám nedáva zmysel naozaj akože obťažovať ľudí špekuláciami o nás a o nejakých funkciách. Toto je asi náš základný postoj, o ktorom sme aj my na vedení pod vedením pána predsedu ako diskutovali. A myslím si, že toto ani že ľudí nezaujíma. Tá téma, o ktorej sme hovorili predtým, a to je proste bezpečnosť na školách, to sú kľúčové veci, ktoré zaujímajú. Hej, predkladania zákonov, máme kľúčové zákony v Národnej rade, chceme o tom s partnermi hovoriť, čaká nás konsolidácia verejných financií, ktoré sme zdedili v otrasnom stave. To je obrovský dosah na životy ľudí a musíme ju pripraviť s citom, aby sme proste na jednej strane zabezpečili udržateľnosť verejných financií, nejaký sociálny štandard a nekazili ekonomiku. To sú kľúčové veci, o ktorých chceme s našimi partnermi hovoriť. Najprv to povieme našim koaličným partnerom a myslím si, že tú zhodu nájdeme na tých opatreniach jednotlivých. Viacej vám predtým, ako budeme informovať koaličných partnerov, bolo by to aj od nás. Nie je veľmi slušné. Ale technicky ešte vám len poviem, pán Kamenický a ministerstvo financií predkladá koaličným partnerom isté meny, to nazvime, opatrení, ktoré bude treba prijímať. Tu naozaj treba nahlas povedať, že v dôsledku katastrofálneho stavu verejných financií, ako sme ich dostali, my musíme konsolidovať a nie jednorázovo. Budeme konsolidovať nasledujúce roky a postupne z toho meny budeme škrtať veci. Je na nás, na partneroch, ako sa dohodnúť, čo kedy urobiť, s akým dosahom na ekonomiku, na sociálny štandard ľudí a podobne. O tom budeme debatovať. Ale pán minister financií určite nie je dneska v pozícii, že sa mu niekto vyhraža. On naozaj poctivo pripravil meny a o tom budeme diskutovať. Ja ešte jedna vec, lebo aj počas rokovania vlády o tom bola taká trošku debata, vy ste sa ma na to pýtali, a to je ten odpočúvací systém Pegasus. Tak pre všetkých tých, ktorí teda s takou bohorovnosťou tvrdia, že je to hotová vec, ja nie som šéf Slovenskej informačnej služby, ale aj autori článku by si mali urobiť aspoň taký základný rešerš aj slovenskej legislatívy, pretože veľmi dobre viete, že slovenská legislatíva takéto odpočúvacie zariadenie ani neumožňuje, nakoľko tu nejde o odpočúvanie, ale ide o akosi červa. Tu by sme sa bavili až vstupu o nejakom režime vstupe do domu a vykonania domovej prehliadky. Takže aby to možno bolo trošku aj pre vás jasnejšie a zrozumiteľnejšie, my v krátkom čase prídeme aj spolu s ministerstvom spravodlivosti s legislatívnym návrhom, ktorý absolútne vylúči takéto používanie podobných odpočúvacích systémov, respektíve červov, ktorí by vedeli vám takto nabúrať súkromie. Ja chápem snahu médií šíriť chaos, strach a paniku a robiť z tejto vlády pomerne už pomaly diktátorskú krajinu, ale v tomto smere ste si neurobili domácu úlohu a ani ste si nenaštudovali legislatívu, ale by to bolo ešte jasnejšie, na budúce, keď si ju zase nenaštudujete, tak zase si ju pozrite, že je ešte sprísnenejšie a že takéto niečo technicky ani možné na Slovensku nie je. Ďakujem pekne, dovidenia.